Vedel som, že vyhral maratón v Ríme a že bežal bosy. A toto ma tak fascinovalo. Otca som prosil, aby ma zobral prvýkrát v živote na maratón, lebo som chcel vidieť, ako ten Abebe Bikila pobeží. Nikto v Košiciach nevidel toľko naživo hokejových zápasov ako ja. O tom som presvedčený. O tom musia byť presvedčení všetci. Úžasná skúsenosť a veľké životné šťastie. Človek je v tej chvíli na tom správnom mieste, keď sa robia vlastne nejaké dejiny toho športu, toho hokeja. Bol 50. ročník medzinárodného maratónu mieru a ja som pri ňom bol prvýkrát ako novinár pri medzinárodnom maratóne mieru pri 50. ročníku a dnes máme 100. Vážení poslucháči, diváci, priatelia Maratónu v Košiciach, je tu ďalší diel Maratóncastu a dneska s veľkou úctou a s veľkou radosťou vítam nášho hostia Jozefa Gigiho Jarkovského, legendu slovenskej športovej žurnalistiky a veľkého priaznivca samozrejme športu, košického športu a maratónu. Vítaj, Gigi. Ďakujem pekne. Moja prvá otázka musí byť, lebo to zaujíma všetkých. Prečo ťa volajú Gigi? Tak to je... Na to si odpovedal si veľakrát, ale možno nie v tomto štúdiu. Nie. Viacerí si myslia, že to sú iniciály mena, Jozef Jarkovský, ale to je JJ. Čo je JJ. A ja som túto prezývku dostal na vysokej škole v Prešove a dala mi ju moja spolužiačka Janka Stočková-Mochnačová z Humenného, lebo v tom čase som zbožňoval futbalistu, ktorý sa volal Gigi Riva. Áno, taliansky. A to bol Talian, Sicílčan, hral za US Cagliari. A nehral aj v Miláne neskôr? To možno by. To už si presne nepamätám. A proste stále Riva, Gigi Riva, tak ona sa rozhodla. Ale boli dvaja, Riva a Rivera. Tak teraz hovorím o Rivovi. Rivera sa volal Gianni, čiže to bolo niečo iné a ona sa rozhodla, ako si to prijali všetci, tak vlastne hneď v prvom alebo v druhom ročníku vysokej školy v Prešove v 71. roku som dostal túto prezývku a ona nejakým spôsobom prežila. Som prekvapený. To je skvelé. Takže aj naši poslucháči vedia, ako to vzniklo. Ale vráťme sa k tomu, čo sme na začiatok. Ty si ročník 1953, môžeme to povedať. U mužov sa to môže prezradiť vo veku, ktorý je zralý, ktorý je naplnený múdrosťou. A my sme sa pozreli, čo sa stalo v roku 53 v Košiciach na maratóne. Ty si už bol na svete, alebo si narodený v lete. Áno, v auguste. Mal som, keď sa bežal maratón v 53., tak som mal 2 mesiace a 10 dní, takže si toho ešte veľa nepamätám. A bol to zvláštny ročník a môžeme povedať poslucháčom, že teda cesta do Sene sa opravovala, mala generálnu opravu a nie ju dokončiť, tak sa zľakli a vypísali len domácu konkurenciu. To znamená, ročník 53 bol iba pre domácich bežcov, prerušili šnúru a éru Severanov a vyhral Walter Bednář. Vyhral vo veľmi slabom čase, ale vraj preto, že bolo strašne horúco. Bolo neuveriteľne horúco v októbri a bežal 2 hodiny 55 minút, možno bez tej konkurencie. Takže to je spojené s rokom tvojho narodenia a potom sa maratón už len a len zlepšoval a ty si bol pri ňom mnohokrát. Bol si pri ňom ako dieťa? Alebo kde si ho začal ty vnímať vlastne? No, kým odpoviem na túto otázku, ešte sa vrátim k tomu roku 53. Ja som sa vlastne to dozvedel až z knihy, ktorá vyšla k 100-ročníci maratónu a tú knihu si veľmi vážim a je veľmi dobrá. Každému by som ju odporúčal, aby si ju prečítal, pretože je tam veľmi stručne, jasne, zrozumiteľne napísané, čo bolo v tom ktorom ročníku, teraz si to zhrnul, a okrem toho, čo bol geniálny nápad podľa mňa, je taká akože spoločenská rubrika, taká spoločenská notická k tomu roku. A nielen tento rok 53. To bol rok peňažnej reformy. Áno. To bol veľmi ťažký rok pre všetkých, aj Čechov, aj Slovákov. A to bol rok, keď sa aj rodilo dosť veľa detí.
lebo to boli povojnové ročníky, 51, 52, 53 boli celkom silné. Takže až na základe tej knihy som sa dozvedel to, čo si tu vlastne teraz povedal. Že bolo veľmi horúco. Ešte jedna vec bola, v tom roku začalo fungovať letisko v Barci. Košice Barca v roku 53 nová dráha, lebo letisko na južnej triede už nestačilo kapacitne, takže to sú také míľniky. Narodil sa Jozef Jarkovský, začalo sa lietať z Barce a cesta do Sene nie a nedokončiť, takže dieťa a maratón? No a teraz sa vlastne dostanem trošku ďalej, už som mal 8 rokov, 61. rok. Ja som mal to šťastie na dedine, že sme odoberali Východoslovenské noviny. To bol jeden taký moment, ktorý rozhodol o mojom ďalšom osude. Čiže v týchto novinách, aj keď som ešte sa nevedel dostať z dediny na nejaké športové podujatie, tak som mal informáciu. Čítal si zadnú stranu? Áno, stále zadnú stranu, lebo tie predchádzajúce boli v podstate dosť jasné a v podstate sa to všetko opakovalo. Takže dobre som vedel, že v 61. roku pobeží v Košiciach ABB Bikila. Vedel som, pretože už od malička som sa o šport zaujímal, vedel som, že vyhral maratón v Ríme a že bežal bosy. A toto ma tak fascinovalo. Otca som prosil, aby ma zobral prvýkrát v živote na maratón, lebo som chcel vidieť, ako ten ABB Bikila pobeží. A vzal ma. A nikdy v živote nezabudnem, ja to stále mám presne pred očami. Stáli sme z tej strany, ako je Mlynská ulica pri kostole, pri dome. A ja som čakal celý čas v napätí, či ten ABB Bikila pobeží a či bude bosý. To je jediná vec, čo ma zaujímala. A on nebežal bosý. No možno som v tej chvíli bol sklamaný, ale nebol som sklamaný tým zážitkom. A ten vo mne zanechal obrovský dojem. Chcel som byť samozrejme v tej chvíli bežcom. Chcel som behať okolo dediny, do lesa a naspäť. Takže také sú vlastne športové príklady. A na ten moment, keď bežala ABB Bikila, dodnes som nezabudol. Pamätníci hovoria, alebo teda aj štatistiky, že mesto malo vtedy 80,000 obyvateľov, na Lokomotíve ich bolo 30,000 a spolu s tebou tam pri kostole ďalšie tisíce. No tam bolo strašne veľa. Takže ľudia boli úplne zbláznení, sfanatizovaní a všetci z toho Bikilu chceli vidieť a bol to obrovský moment pre Košice, pretože on potom vyhral ešte olympiádu v Tokiu samozrejme, a je považovaný za jedného z najväčších bežcov všetkých čias. A nebehal až tak dlho, lebo potom prišlo zranenie. V Mníchove už neobhájil titul, v Mexiku sa mu nedarilo, čiže tam sa to začalo lámať, ale je to míľnik. Bikila je určite míľnik maratónu v Košiciach. A keď som prišiel do rozhlasu v 80. roku, 3. septembra, tak samozrejme prijímal ma Vlado Martinček, ktorý bol členom organizačného výboru dlhé roky. No a spomínali sme na toho Bikilu aj preto, že v archíve Československého rozhlasu sa zachovala dvojminútová fantastická reportáž toho Vlada Martinčeka. Vlado bol šéf, bol šéf redakcie spravodajstva a publicistiky po revolúcii, na začiatku revolúcie dokonca, alebo teda tesne pred revolúciou aj riaditeľ. Bol to fantastický človek, rád na neho spomínam, lebo on ma vlastne pritiahol ešte z tej druhej strany k maratónu. Tak sme na pive spomínali, že ako to bolo vlastne s tým Bikilom. Čiže ja mám aj takú síce len sprostredkovanú príhodu, ale mám. Bikila, to sú iné časy. Bol amatér a neviem, ako to presne bolo tu v Košiciach, ale viem, že nejaké dary alebo niečo odmieta, lebo sa... Bál sa toho štatútu. Bál sa štatútu. Áno, že príde o štatút. No a čo sa stalo? Vlado vymyslel takú vec, málo sa o tom vie a málo sa o tom hovorí a možno sa ešte o tom nehovorilo. Ešte pred revolúciou v 80. rokoch bola situácia v rozhlase taká, že za rozhovor
takzvaný respondent, s ktorým sa robil rozhovor, dostával honorár. Tie sa pohybovali 100, 120, čo ja si pamätám, od toho 80. roku korún, samozrejme 150. A vtedy Vlado vymyslel takú vec, že Bikila príde v pondelok do rozhlasu. Hej, pondelok bol vtedy vždy vyhradený tomu stretnutiu popoludňajšiemu z maratón, piknik to bola. Úžasne sa všetci na to tešili. A urobili s ním rozhovor s tým Bikilom. A vtedy viem, že Vlado, možno sa milí, možno nie, pán Boh mi odpustí, dali mu honorár nejakých 450 alebo 500 korún tomu Bikilovi. A jednoducho, tak sa to vybavilo, ale to už som zabudol, že či on si za tie peniaze, lebo ich dostal, ale dostal ich akože normálne legálne právom, nie za športový. Či si kúpil, neboli to prize money, či si kúpil tie tretry, alebo nie. Ešte Buben Kapsár s ním chodil a pomáhal mu. Je to možné. Áno. Je to možné. Sa traduje, že Buben vlastne mu robil takého ako keby miestneho sprievodcu, pomáhal mu a nákupy a vybavovačky. Tak je to možné, že potom za tie peniaze si niečo kúpil, ale už čo bolo, tak neviem. No a už keď spomínaš pána Kapcára, tak Vlado Martinček bol taký styčný dôstojník pre mňa, ktorý ma vlastne k maratónu ešte viac pritiahol. Bol tam boli detské zážitky, vnímal som maratón, strašne sa mi to páčilo, ale že som sa dostal na tú druhú stranu barikády, že Vlado ma zoznámil tým, že bol členom organizačného výboru a mal na starosti akože média, tak ma zoznámil s tými veľkými ľuďmi, čo tam pracovali. Keď si Jano Margita, pán Margita, aby som mu zdal úctu, Jano Novický, Imre Báči z Kalina, to boli pre mňa úžasné osobnosti vtedy a on ma vlastne k ním zoznámil, čiže pre mňa to bola úžasná vec pre chlapca z dediny, že takýchto ľudí môže stretnúť a takýchto ľudí môže poznať. A potom si vlastne vydržal pri maratóne, samozrejme celý rok ligové zápasy, reprezentácie, hokejové zájazdy, k tomu sa dostaneme, ale vlastne raz do roka si ten mikrofón venoval maratónu, veľmi zasvietene, veľmi erudovane, s takou tou tvojou energiou, ktorú dávaš do reportáží. A mali sme možnosť my dvaja veľakrát rozprávať. Čiže pri tom maratóne si ty prežil tú celú svoju športovú dráhu, aj keď ťa poslucháči, diváci viac vnímajú ako skvelého hokejového, občas futbalového reportéra. Tak občas, často. áno, každý týždeň. Ale je to tak, samozrejme, ale ten hokej možno predsa len je taký, ako keby ste bol spojený a dominantnejší. K tomu sa asi dostaneme. Ja len spomeniem, že nakoniec ťa presvedčili, a to som ja veľmi rád, že si zažil aj televízne prenosy z maratónu a mal si možnosť teda robiť aj televízneho komentátora. Aké je to iné robiť rozhlas a robiť televíziu v tom športe? No, keď som spomínal tú reportáž Vlada Martinčeka, tak sa ešte vrátim k tomu rozhlasu. Je to úplne iná robota, ale to chcem ešte povedať, že ja som pričuchol poprvýkrát ako v úvodzovkách novinár v 80. roku, keď som nastúpil do rozhlasu. Prišiel som 3. septembra a hneď o mesiac sa bežal maratón. A vtedy sa vysielal z Košického rozhlasového štúdia každý deň tzv. Rozhlasový denník východného Slovenska. To bola hodinová spravodajsko-publicistická relácia od 3:30 do 4:30. Alebo od 4:30 do 5:30. To nie je podstatné. A vtedy prvýkrát, predstavte si tie čísla, bol 50. ročník medzinárodného maratónu mieru. A ja som pri ňom bol. Pravda, vieme, že pribudli nejaké ročníky, tie vojnové ročníky, ale vtedy to bol 50. Ale som bol prvýkrát ako novinár pri medzinárodnom maratóne mieru pri 50. ročníku a dnes máme 100.
to ťažko si toto predstaviť. Si potom teraz... ako Peter Polák, ktorý pobeží 50. maratón a ty ho máš ako redaktor, moderátor, novinár takisto. Presne tak, hej. Bol to môj smiešný podiel, ten prvý, hej, lebo mali sme to tak rozdelené, že celá redakcia, mňa zobrali a vtedy na rozdiel od dnešných čias som robil 5 rokov len správy, za čo som veľmi vďačný, ale sme si to rozdelili ako všetci redaktori a ja som bol s Janom Mizerákom, kolegom, bola výstava v terajšej galérii, kde má pán prezident Schuster tú svoju pracovňu. Tam, a to bola akože spoločná nahrávka o tej výstave, bol 50. výročie maratónu. Napríklad si spomínam, že Laco Fajčík bol v zbernom autobuse. Fantastická reportáž, to sa pamätám. A v pondelok celá hodina išla Medzinárodný maratón mieru. Tak to asi prvýkrát sa stala. A budeš si pamätať určite ďalšie veľké meno. Gaba Zelenája na trati, no, samozrejme, ktorý komentoval pre divákov na ulici maratón, čo dneska už tiež je nerealizovateľné alebo nepredstaviteľné. Presne tak. Ale boli to úžasné chvíle, keď on sa ozýval z tej trate a prinášal vlastne tú svoju kadenciou a svojou energiou ľuďom tú radosť. No, tak toto som už vlastne zažil. Vrátil som sa teda ešte k tomu rozhlasu. No, skvelé. Tak maratón je téma nekonečná, ale samozrejme našich poslucháčov, divákov bude zaujímať samozrejme aj to ostatné, čo si ty preskákal za mikrofónom. A poďme mi teda k tomu hokeju, lebo to je niečo, o čom sa s tebou dá rozprávať nekonečne. Keď nahrávame tento podcast, tak vrcholí naša liga samozrejme. Vnímaš to, sleduješ to, ale okrem ligových reportáží s mikrofónom za hokejom, ktoré bohužiaľ dneska sú už na trošku inej platforme vysielané, niekedy sme pri tom sedeli a počúvali sme to na tom hlavnom okruhu, tak sú to vlastne tvoje reprezentačné zápasy a komentovanie a všetky tie slávne chvíle. Ty si sa pochválila teda úplne oprávnene, že si bol pri tom prerode slovenského tímu, ktorý sa postupne prebojoval až do tej A kategórie. Ako na to spomínaš? No, robíme tento rozhovor vo chvíli, keď som pred 4 hodinami spomínal na prvý šampionát slovenských hokejistov v skupine majstrovstiev sveta. 30 rokov. Dnes je 30 rokov. V tejto chvíli tak sme spomínali na to, čo bolo. No tak to bola úžasná skúsenosť a veľké životné šťastie. Vlastne to sa nedá opísať, že človek je v tej chvíli na tom správnom mieste, keď sa robia vlastne nejaké dejiny toho športu, toho hokeja. Ja som k hokeju mal vrelý vzťah aj predtým. Ja som bol chlapec, ktorý od malička vlastne tam po tom maratóne v 61. prišiel 62. rok a taký vzostup už košického futbalu a v zápäti aj hokeja. A ja ako chlapec z dediny som chodil proste aj na tie futbaly, aj na tie hokeje. Čiže k hokeju som mal vzťah a teraz to len tak odbočím jednou vetou, že banálny a nepodstatný primát, nikto v Košiciach nevidel toľko naživo hokejových zápasov ako ja. O tom som presvedčený. No, o tom musia byť presvedčení všetci, lebo... Ja som vlastne od začiatku, keď sa postúpilo do extraligy, tak som chodil, no samozrejme, že z dediny nie na každý zápas, ale to sú roky, to sú neuveriteľné. A to začalo ako Dukla Košice? Dukla Košice to začalo, áno, ako vojenský klub, čiže ja už som poznal ako chlapec som poznal Holečka, Dratvu, Macháča a tú celú plejadu fantastických hokejistov, čiže k hokeju som mal vzťah. No a potom sa pýtaš na tú otázku, 93. rok, ja som už bol som akože zamestnancom Košického štúdia Slovenského rozhlasu, ale už som chodil od 86., 87., 88. aj na ligové zápasy, čiže som
prispieval som, alebo som participoval na relácii, o ktorej hovoríš, s mikrofónom za športom, s mikrofónom za hokejom a s mikrofónom za futbalom. A v 93. neviem už akou náhodou, v Bratislave proste ma poznali a mali záujem, aby som tam prešiel. Čiže ja som len ako logicky prešiel do z Košickej do bratislavskej redakcie, odtedy som tam sám a vtedy všetko sa začalo vlastne. Vtedy vlastne sa začal hokej bol v bode 0. Slovenský hokej bol v bode 0, teraz tam prídeš a zrazu chodíš proste vysielať tie úžasné zápasy. Začali sme v C-čku, potom cez B-čko, tam to boli 2 roky so Stanom Štefánikom. V 96. som si našiel takého mladého chlapca, Mateja Hajka, tam z Bratislavy, ktorý u nás chodil do služieb a takto vlastne potom ako si logicky pokračovalo, až sme boli ako rozhlas veľmi zaujímavý, lebo tá doba, už si to tu naznačil, v tomto rozhovore sa strašne zmenila. Dnes sa pozerajú do telefónov. Ale ja si spomínam ako chlapec, keď sú vedieť, pozerajú sa do telefónov, keď sú vedieť, aký je výsledok niekde kdekoľvek. Ale ja sa pamätám, keď ľudia chodili, tak ako ja, ako chlapec s tranzistorom, na Solovjevovej, na VSS, ale som bol zvedavý, ako hrá Prešov v Prahe. Áno. Ako hrá Ostrava s Teplicami napríklad. A tieto časy, žiaľ Bohu, rozhlas tým samozrejme utrpel, ale aj teraz je, myslím si, že ešte stále zaujímavý. Tak samozrejme všetci vedia, že si absolvoval olympiády, absolvoval si teda zlatý Göteborg, všetky tieto tituly. Možno nevedia, to vieme my dvaja, že my sme mali možnosť spolu vycestovať na Svetový pohár do Kanady s veľkou výpravou fanúšikov, funkcionárov a dokonca boli tam architekti, ktorí pripravovali projekt Steel Areny a vlastne vtedy sa lámal chlieb a boli pozerať Montreal. 30 rokov. Boli pozerať halu, kde hraje dneska Slavkovský a keď je tá po prestavbe, takže samozrejme obišli sme v štadióne v Toronte, v Montreale, v New Yorku a tak možno vznikali ešte nejaké drobné úpravy a zmeny na poslednej podobe Steel Areny. Montreal, Ottawa, potom ešte aj Madison Square Garden sme boli. Takže to sme na to spomínam. Absolvovali spolu a bolo to taká doba, keď ľudia radi cestovali, radi spoznávali a mali sme možnosť sa veľa aj naučiť, pretože cestovanie znamená spoznávanie, učenie sa a ty si komentoval večer zápasy Slovenska, cez deň sme sa presúvali z mesta do mesta, takže na to ja veľmi rád spomínam. To bol úžasný zájazd. Na to spomínam, že sme mali túto možnosť hokejovo sa takto stretnúť na svete. Videl som poprvýkrát tú halu, vtedy, lebo oni menia tých sponzorov, Molson Center sa to volalo. Molson je pivo? Je pivo. Je pivo. Tak to bolo niečo úžasné. Proste to som videl vlastne prvýkrát v živote také niečo tu. A spýtam sa ťa teda, či máš chuť a vstávaš noci niekedy na NHL. Baví ťa to? Privstať si alebo neísť spať a dívať sa na to? Ja už slabšie spím, aj dnes som pozeral ráno, takže áno, pozerám. Samozrejme, že pozerám, lebo to je hokej vrcholnej úrovne a už tým, že menej spím alebo tak prerušovanie, tak tú NHL sledujem. A naozaj veľmi pozorne. O to viac, ak máme našich hráčov, je to pridaná hodnota. Je to už tak, sme Košičania, hovorím o tom, že od toho 64. roku v podstate málo hokejov, čo som vynechal, tak prvá vec, čo je, keď hrá Montreal, aj teraz bude hrať 5 minút po 1 v noci, tak keď aj zaspím od tej 2. do 3., tak prvá vec, čo je, aký je Stavač či Slavkovský dal gól, takže furt som... Je tam pikantéria dvaja Košičania proti sebe. No aj teraz, ako dvaja Košičania, ale to zostane ti, ten lokál patriotizmus košický ti jednoducho zostane v srdci a furt sa zaujímaš o to, že ako hral Černák a ako hral, dajme tomu, Juraj Slavkovský. Jasné. Tak samozrejme, hokej je naša vášeň, naša pýcha, ale hra hier je futbal, samozrejme, to nemôžeme uprieť, že z hľadiska globálneho je to šport číslo 1. A
a ty k tomuto samozrejme máš veľký a vrelý vzťah. Mnohí vedia aj o tvojom výbornom vzťahu s legendárnym Janom Kozákom, s trénerom, ktorý slovenský tím doviedol k obrovským úspechom. Na štadióne ťa stretávame, komentuješ, hovoríš, tak trošku poďme zabrnúť do futbalu. Aj kvôli tomu, že pred pár dňami sme mali možnosť pozvať medzi nás Jozefa Modera a oceniť jeho 50 rokov od belehradského titulu. Takže čo Jozef Jarkovský a futbal? Je to taká schizofrénia tvoja, alebo dokážeš prepnúť medzi hokejom a futbalom? Tak dobrá otázka, som rád, že sa na to pýtaš. Ono v začiatkoch, keď som v tom 93. prestúpil akože do bratislavskej redakcie, Miro Tomášik bol šéf, skvelý šéf, a s ním som robil aj medzištátne futbalové zápasy. Čiže som ich urobil kopu, sa to nezdá, na to sa proste zabudlo, ale však to nie je vôbec podstatné. Takže bolo to taká dilema, keď aj viac športovcov, ktorí som stretol v živote, hovoria, že ja som sa rozhodoval medzi futbalom a hokejom aj v poslednej chvíli. Lebo mal talent aj na to a oni v tej robote, čo sa týka roboty, sa tak tie termíny proste jeden termín kolidoval s druhým. Hokejové, futbalové. Športy skoro. Áno, čiže ja som sa musel rozhodnúť. Hej. Miro Tomášik hovorí, bolo by asi lepšie ten hokej. No a tak som to aj cítil, pretože je mi bližší, je mi duševne bližší, je taký dynamický, je rýchly a ja som tento cholerický typ, že proste oveľa viac sa mi páčil vždy hokej ako futbal, ale k futbalu som mal vzťah a ja dodnes chodím na všetky futbaly, ja chodím na dediny, ja idem do Kechnica, do Košických Olšian, odkiaľ som všade, keď mám len trošku času, každý futbal sledujem kdekade aj. Minulý víkend som pozeral, že ktorý zápasy vyberiem, a k futbalu mám samozrejme, že vrelý vzťah, tak ako každý fanúšik športu musí fandiť. Žijeme v Malých Košiciach, Jozef, a predstav si, a teda nepredstaviť, my to vieme a poslucháči tiež, tu žijú ohromní šampióni, majstri sveta hokejoví. No. Tu sa narodil Slavkovský, tu je Jožo Moder, tu žil Bobby Polák. Proste nepredstaviteľné z dnešného pohľadu. Košice majú majstrov sveta a majstrov Európy v dvoch absolútne top športoch pre Slovensko, futbal, hokej. Takže treba si vážiť to, čo sa tu vybudovalo v tých rokoch minulých a akí obrovskí športovci a akí talentovaní ľudia tu vyrastali, ale vyrastajú. Slavkovský je vlastne produkt už novej doby a dúfajme, že teda sa nám budú takíto športovci rodiť aj naďalej. Ale želal by som si, aby tých úspechov bolo viacej, lebo niekedy je to tak, že proste možno tie podmienky už nie sú také, aké boli v minulosti, keď dnes je iná doba. Áno. Ja to stále vychádzam z toho, že je úplne iná doba. My na dedine sme hrali od rána do večera futbal a v zime hokej. Fakt, nič iné nebolo. No. Nič iné nebolo. Tak jasné, že z toho portfólia, z toho základu vyšli tí fantastickí veľkí hráči. Z dediny sme mali málo možností. To keď si tak spätne pozerám, ako sme hrali futbal, keby mňa mal niekto posunúť alebo ma odviezť, no kto mohol na dedine sa starať o deti. Takže sme hrali od rána do večera futbal. OK, a proste z tých decák vyrástli potom športovci. Malo sa. A ja tu premostím, lebo nás spája ešte jedna vec, a to sa volá športová osobnosť Košíc, kde ty si roky členom nášho tímu, malého, výkonného športových novinárov, nadšencov, športová osobnosť Košíc. A darí sa nám teda, aj keď s ťažkosťami, hľadať, oceňovať športovcov, talentovaných, a vieme, aké je to niekedy ťažké. A ja prezradím na teba, môžem poslucháčom, ty si taký ten konzervatívny pohľad športového odborníka a vlastne vždy hľadáš ten rebríček, ten ranking svetového športu a uprednostňuješ teda tie športy, ktoré sú zakategorizované, ale veľmi nám do toho vstupuje samozrejme nový trend, nové disciplíny, silové športy, takže
s tým sa zaoberáme spoločne už dobrých 15 rokov, ale nakoniec vždy vyčarujeme teda zaujímavé mená pre košické publikum. Áno, ja som rád, že vlastne ty si šéf toho v tom zmysle, že nás tam riadiš a v tom zmysle som strašne rád, že nechávaš mne viac priestoru na tie legendy. Pretože bavíme sa tu dnes o niečom, ja som to zažil na vlastnej koži. Tí chlapci, proste, ja viem ten odstup, keď som ja nastúpil do roboty a niekto mi povedal pred 30 rokmi, tak mali sme viac. Určite sme mali viac vedomostí a viac sme si vážili históriu a mali sme viac rešpektu, ale z toho hľadiska som rád, že vlastne, tak povediac, mám na starosti akože tie legendy, alebo navrhujem tie legendy a ich je strašne veľa. Furt mám pocit, že sme dlžní niektorým ľuďom. Ja by som mohol teraz menovať možno 10 tých starých, bývalých košických športovcov, ktorí by si zaslúžili. Lenže vyberáme naozaj poctivo, som presvedčený o tom, že poctivo, tých 3-4, ktorí majú najväčšie úspechy. A ten šok, to je taká úžasná vec, nielen športová, ale spoločenská, že vlastne prekračuje aj rámec Košic, to je môj názor. Nikto na Slovensku to nerobí takým dôsledným, precízným spôsobom a zároveň je to aj spoločenská akcia, že to je niečo, nechcem povedať, že honosné, hej, ale proste niečo, všetci sa na to tešia. A my sa tešíme a keď rozprávam proste, teraz bolo napríklad, to nech mi odpustia, o nič nejde, ale bolo vyhlasovanie najlepších športovcov Prešovského kraja, tak pýtal som sa Prešovčanov, redaktorov, novinárov na futbale cez prestávku, že idete tam, tak sa krútili trošku a padli tam také veci, ale nie je to taká úroveň ako v Košiciach. Tak to ma tak aj vďaka ľuďom ako si ty a zanietenosti kolegov, mladších novinárov, ktorí niektorí z nich skutočne ako klobúk dole, ako idú v tvojich stopách, ako naberajú tie sú chodiace encyklopédie, poradia, pomôžu, vytiahnu údaje, ktoré my nemáme šancu vypátrať. Takže to som ja rád. Si vážim tú robotu aj tej partie, s ktorou sa stretávam, ale hlavne ešte raz hovorím, je to jedna z najväčších spoločensko-športových akcií na východnom Slovensku, ak nie na Slovensku. A keď si spomenul Modera, tak vlastne s Moderom sme predbehli dokonca Bratislavu. Hej, že skôr sme ocenili a mysleli sme na to, ako potom o niekoľko hodín či dní. Ale bolo v tom kus tvojej diplomácie, lebo tiež nie je jednoduché Jozefa Modera dostať do spoločnosti, ale nakoniec prišiel a myslím, že bol. To už je jedno. Ja by som bol šťastný, pretože čas beží, vek beží, že aby to pokračovalo ďalej. Aby to, myslím si, že už má to obrovskú tradíciu. Áno, je to. A vlastne 17 rokov je za nami. No. Aby aspoň ďalších tých 13 rokov do tej 30-ky, aby sa to nejakým spôsobom naplnilo, lebo zaplňa takú prázdnu dieru, ktorá bola. Hej. Rozprávalo sa o tom, vyhlasovalo, nevyhlasovalo a tento projekt vlastne zachránil ako taký šport v Košiciach v tom zmysle, že vieme poďakovať tým, ktorí si to absolútne zaslúžia. Trošku si premostil k tým spoločenským udalostiam, k tej gala. Ja prezradím poslucháčom a opýtam sa na teba sa opýtam, s akou láskou sa ty venuješ okrem športu aj dianiu kultúrnemu, že ťa často môžeme stretnúť vo filharmónii, v divadle, na premiérach, tak to je taká ďalšia dimenzia tvojho života. Tak povedz, kto vyberá lístky predstavenia, kto je u vás dramaturg rodinný? Tak jasne, že manželka Marika, my sme sa tak doplňali vhodne. Jednak mal som v živote šťastie, že ona bola rozhlasačka, režisérka
a teda mala pre moju robotu pochopenie, ináč buď by sme boli dávno sa rozviedli a odišli od seba, ale proste ona vedela, že jednoducho ináč to nemôže byť, lebo keď si človek uvedomí, že táto robota je o víkendoch predovšetkým, hej, tak nie. Ale veľa vecí je cez víkend, tak to potom ťažko nejakým spôsobom zladiť, takže ona mala tú druhú parketu, kultúrnu, ona ako vyštudovaná klavíristka a učila aj 8 rokov na konzervatóriu, takže ona ma pritiahla najmä k vážnej hudbe, ale ja jej až tak veľmi nerozumiem, ale proste už za tie roky, a to sú veľa rokov, som teda aj sa naučil vnímať ju trošku ináč, takže nemusela ma nútiť, ale chodíme pravidelne do Filharmonie a chodíme pravidelne na premiéry, do divadla a na všetky kultúrne podujatia, aj na výstavy samozrejme. A už aj nás pozývajú. Áno, a prezrejme možno tvoju poslednú nešportovú vášeň, alebo je to športová vášeň, to je hubarčenie. Ešte slovko, lebo toto ty o tom vieš rozprávať tak ako o hokeji, o hubárčení, tak dajme bodku za týmto podcastom. Bohužiaľ, to už je posledná vášeň okrem športu, ktorá mi zostala. Kedysi som lovil hríby na Spiši, potom sa to nejak zvrtlo, že sme sa vrátili do Košíc a tu už mám tých terénov o čosi menej, ale huby sú posledná vec a v Lani sa stala taká, že čakal som celé leto, celú jeseň, že kedy budú konečne hríby a keď som si sadol do lietadla, prisahám, bolo 13:25 a 13:30 odlietalo lietadlo z Budapešti na Maltu. Išiel som tam na 10 dní a vtedy mi zazvonil telefon a som videl, že spolužiak Dano Andraško mi volá zo Sniny, že rastú. A ja som bol ochotný vybehnúť, keby ma žena nechytila za ruku. Ja som bol ochotný odísť z toho lietadla a po tých 10 dňoch... Takže je to veľká vášeň. Po tých 10 dňoch už neboli. Samozrejme, tak teraz sme sa rozhodli, že nikam necestujeme. A čakáte, kým porastú. A budem len čakať na huby a v septembri musia byť hríby v Ladomírove alebo v septembri huby, v oktobri maratón a my sa tešíme na Jozefa Jarkovského, aby nás prišiel pozrieť, povzbudiť a doprieť maratónu ďalší svoj pohľad a svoj hlas. Takže našim dnešným hosťom Maratónkaste bol Jože Jarkovský. Ďakujem. Ja len toľko, že bolo mi veľkým potešením. Ďakujem aj ja. Ďakujem.